Dobrý deň, milí priatelia. Vítajte u nás v žilinskom showroome MD Bavaria Group, kde vám skrátke predstavím naozaj exkluzívny kúsok, ktorým je model M4 CS v limitovanej edícii VR46. VR46 je značkou 9-násobného majstra sveta v kategórii MotoGP Valentina Rossiho, ktorý je od roku 2023 tiež tovarenským jazdcom divízie BMW M. Táto limitka sa vyrába v dvofarebných kombináciách, ktoré sú súčasne obľúbenými valentinovými farbami. No a v tejto kombinácii, ako ju tu môžeme vidieť, bolo celosvetovo vyrobených iba 46 kusov. Celá výroba je vypredaná, no a nám je veľkou cťou, že práve 2 kusy boli predané tu u nás v MD Bavaria Žilina. Rossiho edícia sa proti M4 CS líši touto individuál farbou s výraznými nápismi 46 na bokoch vozidla, no a žltými prvkami, ktoré sú v exteriéri aj interiéri. Žlté sú napríklad prvky na čiernych diskoch kolies, žlté sú brzdové strmene, no a na streche nájdeme Valentinov podpis. Čo sa týka pohonu, oproti M4 CS nenastali žiadne zmeny. Pod kapotou máme benzínový 6-valec s výkonom 550 koní, šprint z 0 na 100 zvládne auto za 3,4 sekundy, no a samozrejmosťou je tiež pohon všetkých 4 kolies X-Drive. Ako som spomínal, s odkazmi na Valentina Rossiho pokračujeme aj v interiéri. Máme tu karbonové škrupinové sedadlá so žltým prešívaním a žltými prvkami na ramenách, alcantarový volant so žltým prešívaním a žltým prstencom, výrazné nástupné prahy s logom VR46, no a dôkaz, že sedíme naozaj v exkluzívnej limitovanej edícii, nápis 01/46 na stredovom paneli. Majiteľ tejto M4 si okrem samotného vozidla užije aj dvojdňový zážitok v Taliansku, spojený s jazdami na okruhu a dňom stráveným so samotným Valentínom Rossim, ktorý bude završený jedinečnou grilovačkou. Tak, milí priatelia, ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás na našich showroomoch v Žiline alebo Trenčíne.